Moje meno je Alexandra Rohaľová a toto je úryvok z môjho prekladu od autora Henryho Lawsona z poviedky U mŕtvého dinga. Jim sa zvalil na stoličku, zívol a zazrel psa. Ten pes je tvoj? Spýtal sa s oživeným záujmom. Zdalo sa, že sa spoznali len včera, alebo aspoň tak málo, ako sa môžu neznámi v buši poznať. Bill sa poškrabal za uchom a žmurkol na psa. Pes sa náhle prebral. Asi kvôli blche. Hej, natiahol Bill, je môj. No, ja idem do vnútrozemia a potrebujem psa, povedal Jim a rýchlo zamiešal karty. Pol libry o psa? Pol libry, natiahol Bill. Dajme celú. Celú libru. Zvolal Bill zúfalo a zohol sa k svojmu batohu. Jim už mal ruky pripravené na karty. Dobre platí. Opilec na pohovke sa pohol, ako by sa prebúdzal, no hneď znova zomrel. Pamätajte si to, možno sa to ešte zíde. Bill si znova sadol. Jim vyhral psa. Zývajúca natiahol. No čo už. A objednal rundu. Potom si prehodil batoh cez plece, kopol do psa, odmotal mu reťaz, mávol. Tak čau. A odkráčal po ceste do vnútrozemia. Pes šiel za ním so sklopenou hlavou aj chvostom. Bill si doprial ešte jeden pohár, vzal batoh, pozdravil. Maj sa, Mary, a pobral sa opačným smerom k osade konzervovaný pes. Nastala ospalá polhodina. Taká, čo trvá ako hodina, na miestach, kde nie sú dlhé ako roky a inde roky nemajú viac než dni. Tulák na pohovke sa strhol, na chvíľu vyzeral vystrašene a zmetene. Potom spustil prašné, rozpadnuté topánky na podlahu, oprel si lakte o kolená, chytil hlavu do dlaní a pomaly sa vracal k životu. Zdvihol hlavu, pozrel na dievča za pultom a ledva pohybom Pierre naznačil. Daj mi pohár. Zatriasla hlavou a čítala ďalej. Postavil sa, oprel sa o pult a zúfalo gestikuloval rukami aj očami. Nie, zavolala. Nie znamená nie. Už si mal dosť posledných pohárov a šéf povedal, že viac nie. Ak ešte raz zakľaješ, zavolám ho. Zostal sa chvíľu opierať o pult, potom sa tackavo pobral k svojmu batohu, prehodil si ho cez plece a unavene sa obzrel. Zapískal, čakal chvíľu, vyšiel na verandu, potom cez žiaru s očami prekrvavenými alkoholom a znova zapískal. Obrátil sa k zadným dverám. Čo do čerta zasa chceš? Skríkla dievčina, ktorú už tretí raz prerušil. Nemôžeš tadiaľ, tam sa nechodí. Už by si mohol konečne vypadnúť. Kam sa podiel ten môj pes? Zamrmal. Nevidela si ho? Nie, na čo by mi bol tvoj pes? Zapískal znova pred dverami aj za rohom. Potom sa obrátil rázne späť. Pozri, ten pes tu ležal pri stene, keď som zaspal. Nemohol sa pohnúť odo mňa ani od môjho vaku, pokiaľ by ho niekto neodtiahol. Niekto sa po ňom načiahol a ja by som ho nepredal ani za 5 libier. Si istá, že si nevidela psa?